Smarticle. Váš digitálny publikačný IT pilot pre malých vydavateľov časopisov. Elektroniky papier. Naše elektronické noviny ponúkajú vašim čitateľom dokonalý zážitok z čítania, či už na veľkej obrazovke alebo na cestách. Vďaka flexibilnému režimu čítania a archívu s možnosťou vyhľadávania je váš obsah vždy po ruke. Predplatné obchodu. Náš obchod s predplatným je ideálnym miestom pre vašich čitateľov. Ponúknite im flexibilné predplatné, skvelé darčekové predplatné, jednotlivé čísla v tlačenej a digitálnej podobe a jednotlivé články. Platba. Jednoduchá platba. So Smarticle Mozit Ponikat platba says PayPal, Stripe Factory. Vďaka tomu je platba pre vašich zákazníkov hračkou. Marketing predplatného. Posuňte svoj marketing na vyššiu úroveň. Newsletter, optimalizácia pre vyhľadávače, jednoduché zdieľanie na sociálnych sieťach a atraktívne kupóny vám pomôžu zvýšiť počet odberateľov. Platina webová stránka. Na našej webovej stránke s platenou sieťou nájdete všetko, čo potrebujete. Inteligentný nákupný košík, prístup do archívu e-papiera, aktuálne články a príspevky, efektívnu lead wall, jednoduchú registráciu na odber noviniek a prehľadnú správu faktúr, to všetko na jednom mieste. Správa predplatného. Vďaka našej správe predplatného máte všetko pod kontrolou. Vaši čitatelia si môžu spravovať svoje predplatné sami a importovanie portfólia predplatného v druhom kroku je veľmi jednoduché. Otestujte teraz zadarmo. Vyskúšajte Smarticle teraz zadarmo.